dúfam, že bez Kalibu. A Nero vám prednesie svoju slam poetry. Sekundičku. Sadnem k tomu? Skúsim sadnúť. Dobre. Tak som si sadol. Čaute. Ja vám prednesiem zo pár básničiek, takú ochutnávku, čo na vás chystáme v sobotu. Ja som Nero, ktorý ste prepočuli. Čau, čau. A prvá básnička je tá, na ktorú som si spomenul už v nedeľu. Volá sa Mokré nohy. A nebude úplne o mokrých nohách, ale má taký názov. A znie takto. Pred veľkým treskom bolo nič a pred ním ty. Pokiaľ nemáš dosť dier v sebe, tak sa prepichni. Ale nie. Prepáč, prestaň a predstav si veľký byt. Zdravás, všetky drobnosti všedných dní. Kým som na to prišiel, som veľa papiera zmrvil. Musel som si najskôr piatok vypustiť z krvi. Nedá sa inak, všetci sme v niečom prví. Zdravás, zdravý rozum, milosti plný. Ten divný svet je divne zahltený logami. Nekonečný obchodiak s prázdnymi chodbami. Našťastie všetko dôležité som dostal od mamy. Zdravás, porozumenie, nezaťažené dogmami. A teraz, ktorá sloha ide ďalej? Je to tu. Áno, áno. Keď zem je vek a drobná je plocha, tak to má byť. Nič není tak bič a dobrá ako dobrá bič. Jedine koláčik, vytetovaný rovno do hlavy. Zdravá hormonálna rovnováha pohlaví. Nie rozum, ale vyhra ten, kto má riť. Sedím s nohami na pleciach a s pilkou na konári. A ty buď pozdravená a háj a leď ponad nich. Zdravá mysel transcendencie schopná byť. Všetci sa stretneme v terapeutickej poradni. Raz muselo to prísť, tak sa ovládni. Kde ešte predávajú slipy podľa dní? Zdravá tí, ktorí vidia Boha v nich. Ďakujem. Teraz vám jednu prečítam, lebo je trochu čerstvá a trochu zložitá. Je čerstvá. Volá sa to ADHD za život. Za život aj dušu položím. Také telke pohrozím a prepnem, než prepne mne. Ale stále žiadne prekvapenie. Videl som Bruna Mars, Saturn a Jupiter. Videl som zadosťučinenie, vravelo uhnite. Videl som svoje svedomie na poli uhnité. Videl som 10 gramov pravdy, dobre ukryté. Zvoní ti budík, ty najväčší slovenský buditeľ. Vstavaj do školy, zuby máš umyté. Ale prečo? Veď mám už 30, lebo si učiteľ. Radšej budem kopať anály, no to určite. Stávaj, inak sa tie deti utopia v bullshite. Kto vie, čo už teraz majú na seba ušité? Tušíte? Keď si myslíte, že demonštrovať znamená zbavovať krajinu monštier, tak môžete. Idi na chuj, odkažte Moskve. Každý lásky púčik, jak rozkvet. Ja sa zatiaľ pridám k tej troške, čo ovláda svet. Do tých špinavých bažín ponorím sieť a ťahám. Svine, dobre oblečené a sloboda je nahá. A každého, čo nájdem, hádžem z okna. Aha, 1.6, 1.8, defenestrácia Praha. Jeden za druhým, žiadny matrac. Kleopatra, aj kleptokracia padla z 5. patra. Jak turista v ponožkách a sandáloch v Tatrách. Po šťastí v nešťastí po ňom prestali pátrať. Nešťastie v láske a nešťastie v kartách. Na všetko ostatné zatrať, na všetko ostatné nasrať a na štát. Teraz nemôžem zastať. Neviem, čo musí nastať, aby som sa vrátil na štart. Teraz kašľať na to, že ti horí maštál.
Chcem sa vyzuť a cítiť niečo iné ako na asfalt. Nazdar. A ešte tu mám jednu pre dievčatá, ale zrovna nie pre také, čo sa tu vyskytujú tu. Ale aspoň, keď sa v tom spoznáte kľudne, ale dúfam, že nie. Volá sa to pixely. 1, 2, 3, 4 milióny pixelov displeja. Non-stop ťa chvália, aká si vyspelá. Čím vyspelejšia, čím menej šiat, tým viac chlapcov ti bude prispievať. Už ani nečakám, že odpíšeš, lebo tvoj OnlyFans je tvoj only chance. Počuješ ten tikot? Ty kokos. Celý TikTok a Instagram ti spieva. Ale keď zaostrím na tvoj stream, tak zistím, že som si istý, že je o ničem. Našťastie sa vždy nájde dosť tupých, čo si ťa kúpi, aby si mohla kostým a viacej followerov kúpiť. Až raz ti nezostane žiadne miesto, kam by ešte niekto chcel naozaj vstúpiť. A keď ho budeš hľadať, není už. Na nete je každý génius, ale pred kompom sme všetci hlúpi. Ďakujem.